Pretože dátové centra AI dnes potrebujú toľko energie ako celá štvrť New Yorku. Vidíme, že tá elektrická energia, prenosová sústava, transformátory, to bude potenciálne také spomalenie. Kedy si firma len tak pripne nálepku, že AI powered starému softveru, aby zarobil viac na licenciách. Firmy sú v pretekoch o nasadzovaní AI bez ohľadu na rizika, len aby nestratili krok s konkurenciou. Investigatívna novinárka Karen Hall, autorka knihy Empire of AI a bývalá redaktorka MIT Technology Review, prirovnáva veľké firmy, AI firmy, k novodobým impériám. Drancujú data z internetu bez nášho súhlasu, monopolizujú si pravdu a vykoristujú lacnú pracovnú silu v Keni a na Filipínach pri trénovaní modelov. Stávajú sa tieto korporácie silnejšími než suverénne štáty? No, ja by som až tak nezavrhol minulosť, lebo v minulosti sa dialo to isté. My sme mali veľa korporácií, zoberme si, keď ideme tak úplne do histórie, ako sa to volalo, že East India Company, ktorá vlastne de facto obsadila Indiu, kolonizovala Indiu, až potom anglická vláda alebo vojsko tam išlo, keď sa dostali do problémov. Čiže tu sme opäť pri tom extrémnom kapitalizme. Že teda ja strašne mám rád tých ľudí, ktorí rozprávajú, že žiadne regulácie, nič, a že to len teda trh a všetko. No to je presne to. Tak by sme mali z Dunaja by sme mali jednu toxickú stoku. Lebo kto by sa zaujímal o životné prostredie, o jeho, kto by povedzme bojoval proti fajčeniu, keby sme išli týmto smerom. Kto by zrušil otrokárstvo? Lebo však tí otroci boli, to tiež nebol výmysel štátu, to bol výmysel korporácií, ktoré zistili, že takto je im to celkom výhodné a majú nejakú lacnú pracovnú silu. Čiže akože buďme realisti a dívajme sa na tie veci. Čiže mali sme to už aj v minulosti a vždy tie štáty museli zasiahnuť, aby takéto obrovské monopoly rozbili. Ja neviem, no ja som starý dosť na to, aby som si pamätal, koľko stáli letenky v Európe, lebo všetko boli národní dopravcovia, monopoly a boli to exorbitantné ceny telefónov, telefónnych hovorov, šialené. Dnes takmer to nestojí nič. A nie je to len o technológiách, je to aj vlastne o tej regulácii, o konkurencii a tak ďalej. Čiže áno, toto je veľké nebezpečenstvo a keď si zoberiete, ja neviem, 5 najväčších amerických platform, tak ich trhová valuácia sa blíži k HDP Európskej únie. A do akej miery tá valuácia je nafúknutá, to už úplne neviem posúdiť. Asi áno, asi je. Sa hovorí, že môže sa stať, že teda nejaká tá bublina praskne, ale fakt je ten, že je to tak. Zoberte si deepfake pred voľbami slovenskými v roku 2023. Prvý deepfake použitý v nejakej predvolebnej kampani. Slovenská republika absolútne bezmocná. Čiže boli tu pekne mechanizmy, ktoré to zistili, ktoré to poslali Mete, aby to teda zastavila. Oni to perfektne odignorovali. A čo sa stalo? Nič sa nestalo. Možno to ovplyvnilo volebný výsledok. No samozrejme, že to ovplyvnilo volebný výsledok. Nevieme ako, ale čo sa stalo Mete? Nič. Oni si tam sedia niekde v Silicon Valley a ani netušia, že nejaká Slovenská republika niekde existuje. Nikomu sa to, čo ministerstvo vnútra, povedzme, alebo Rada pre mediálne služby signalizovali ako problém, tak to sa nikomu nedostalo. Čiže tu je moc tých jednotlivých vlád a jednotlivých menších krajín takmer zanedbateľná. Preto opäť ďalší dôvod preto, aby sme boli v Európskej únii. Lebo už keď teda tá Európska únia niečo im pohrozí, no tak môžu dostať pokutu 1 miliardu alebo 2 miliardy a to už sa preberú a už zrazu zistia, kde tá Európska únia je. Dobre, že to hovoríš. Teraz ma napadlo tie deepfakey, čo boli teraz v maďarských voľbách, neviem, či zachytil. To bolo ako jedno za druhým a sa to predpokladá, že o rok to tu bude. Tak ako hovoríš, no, že lenže čo môžeme pre to robiť? Ako hovoríš, že rada rozhodla, že poslednom momente mi to nereaguje. Vieme s tým niečo urobiť? Že keď budú budúci rok, poviem príklad, voľby
A ako zastavíte to deepfakey? No, akože my ich zastaviť nevieme, ale vieme mať nejaké sankčné mechanizmy na úrovni Európskej únie, ktoré už vlastne s tou novou legislatívou sú k dispozícii, že teda ak nič neurobia, tak im hrozí významná pokuta. A to už si všimnú. Takže to je to. Ale povedzme, by to bolo ešte jednoduchšie riešenie, lebo ja nevidím pridanú hodnotu pre nás na Slovensku alebo v celej Európe zo sociálnych sietí, lebo ja ani už nevolám sociálne, hoci ja som bol tiež taký entuziasta niekedy pred 15 rokmi, že aké to je úžasné. A vtedy možno boli sociálne. Dnes už sú antisociálne. Dnes je to čistý biznis model a zarába miliardy na našom mentálnom zdraví, lebo už vidíme, že máme zhruba tretinu mladých ľudí s nejakou mentálnou poruchou. A je tam už aj kauzálne prepojenie na algoritmy. Tak už nemusíme ich rušiť, ale doprajme im, nech sa naozaj stanú sociálne. Nech keď Miloš dá niečo na Instagram alebo na Facebook, nech to vidia jeho priatelia alebo nejaký jeho okruh. Nie, aby to uchytil algoritmus a keď tam niekto dá niečo toxické, tak to preferenčne začne ukazovať 100 000, miliónom ľudí. Čiže to je presne to, že tie deepfakes sú založené na tom, že sú emočne nabité, ľudí rozčulia, ľudia tam zostanú a ten algoritmus to miluje, lebo vám tam bliká reklama a peniažky tam cinkajú niekde v Palo Alto do banky. Keby sme zdanili 100% reklamu na sociálnych sieťach, tak by sa zrazu zázračne sociálne siete stali sociálnymi. Aby by naozaj fungovali na nejaké sociálne prepojenie ľudí, ktorých máme v tej našej sieti priateľov alebo známych. Jonathan, chceš niečo k tomu doplniť? Lebo mám ešte takú otázku, tiež sa to týka ako keby toho negatívneho, je to, že dátové centra AI dnes potrebujú toľko energie ako celá štvrť New Yorku. Začne byť čoskoro nedostatok elektrickej energie hlavným limitom pre adopciu umelej inteligencie vo všeobecnosti? Je to pravda. Najprv sme si mysleli, že to možno bude množstvo dát, ale tie učiacie algoritmy sa stále zlepšujú, takže dáta nebudú asi až taký problém. Potom sme si mysleli, že to budú čipy. Stále sa čipy zlepšujú a ich efektivita, aj rýchlosť, aj kapacita. No a teraz narážame na elektrickú energiu. Ale tu narážame nielen na to, že ako ju vyrábať alebo ako vyrobiť dostatočné množstvo. Narážame na to, že prenosová sústava nie je na toto postavená. Takže naozaj nastavenie prenosovej sústavy, špeciálne v Amerike, plus transformátory nie sú na to dostávané. Výroba transformátorov trvá dlhšie než postavenie dátového centra. Takže dátové centra, ktoré sú naplánované na ďalšie roky, vlastne nebude kam pripojiť, pokiaľ sa niečo nezmení. Zároveň štatistiky hovoria, že tá spotreba elektrické energie narastá pre dátové centra a umelú inteligenciu narastá 4-krát rýchlejšie než vo všetkých ostatných odvetviach dokopy. Takže tam to naozaj narastá enormne. Začínajú tie dátové centra súperiť vlastne s bežnými odberateľmi. A preto aj v Amerike v niektorých štátoch sa obyvateľia vzbúrili proti tomu, aby tam mali dátové centrum, pretože dátové centrum začne odberať toľko elektrín, že to zdvíha cenu, keďže je tam trhové hospodárstvo. Tak kto zaplatí viac, tak elektrínu dostane. Takže vidíme, že tá elektrická energia, prenosová sústava, transformátory, to bude potenciálne bottleneck alebo také spomalenie. Možno to dokážeme vyriešiť tým, že vymyslíme efektívnejšie čipy. V Číne, tým, že sme na nich uvalili sankcie, tak museli vymyslieť novú architektúru, začali využívať viacej servery Huawei, ktoré sú pomalšie možno ako Nvidia, ale práve preto sa sústreďujú na to, aby zefektívnili celý chod, či už energeticky alebo výpočtovo celý chod a inferenciu LLM-iek. Takže naozaj sú tam ešte veľké rezervy, ťažko povedať, že ako sa to bude vyvíjať, možno nastanú väčšie prielomy v ďalších kvartáloch, ale momentálne vyzerá elektrická energia ako jeden z najväčších bottleneckov, ktorý nás čaká. Aj voda. Ešte netreba zabúdať, že chladenie spotrebuje obrovské množstvo vody, takže to môže byť, aj keď možno nie úplne globálne, ale sezónne to môže byť vážny problém pre
dátové centra, ktoré konkurujú vlastne spotrebiteľom vody v obdobiach, povedzme, dlhého sucha. A v Amerike sa postavili tie dátové centrá v Arizone a v Novom Mexiku, v takých tých aridných oblastiach, kde je veľa priestoru a nie je to v nejakých husto obývaných oblastiach, no ale tam je problém s manažmentom vody, lebo tam neprší a potom vlastne tí miestni poľnohospodári alebo aj miestni obyvatelia majú s tým problémy a opäť to sú také vzbúry, ale tie vzbúry sú nielen tam, lebo však samozrejme dátové centra ako huby po daždi rastú po celom svete a aj tie veľké americké platformy ich presúvajú kdekade do Južnej Ameriky a tam je teda problém aj elektrina, aj voda. Čiže tieto dve bude v najbližšej dobe veľký problém. Tiež mám takú, keby ty si troška to načrtol, že aj Vlado v knihe, ale aj na začiatku tohto podcastu, že lídri ako Sam Altman, CEO spoločnosti OpenAI, tvorca ChatGPT, často argumentujú, že ak to nevyvinieme my, neurobíme my tu AI, vyvinie to Čína a budeme zotročení. Je to legitímny strategický argument alebo len skôr marketingová zástierka, akýsi gaslighting na ospravedlnenie etických kompromisov a zbieranie investícií? No, myslím, že je to jedno aj druhé. Je to samozrejme zbieranie investícií, je to samozrejme nejaká taká propaganda a vlastná aj samozrejme ospravedlnenie, by som povedal, toho takého neľútostného a bezohľadného trošku napredovania v umelej inteligencii, lebo samozrejme okrem tej vody, elektriny, o ktorej sme hovorili, tak sú tam ešte aj ľudia, ktorí po celom svete pracujú v nejakom takom otrockom takmer postavení, ktorí anotujú povedzme nejakú umelú inteligenciu alebo všelijaké nechutnosti, ktoré pornografické, sexuálne, ktoré tá umelá inteligencia takisto vyrába. Takže oni to nejako pre tú umelú inteligenciu musia nejako označiť, anotovať a to sú, tam už sú zdokumentované problémy mentálne u tých ľudí a samozrejme sú platení absolútne smiešnými sumami, takže je to také vydieranie. Takže ono je to samozrejme, že je tu tá rivalita. No, mne je trochu ľúto, že Európa z tej rivality vypadla a zatiaľ sa mi nezdá, že by sa bola schopná do toho dostať do toho trojboja. Zatiaľ je to dvojboj, je to medzi Čínou a Spojenými štátmi. A samozrejme, možno, že budeme o tom trošku neskôr hovoriť, umelá inteligencia sa stala už súčasťou, povedzme, obranných systémov. K tomu sa dostanem. Takže ono to má ten strategický, takže úplne to sa nedá povedať, že toto je stránka, ktorá nás nezaujíma. Skôr by som videl priestor v takej tej diplomácii globálnej, lebo tak ako sa vyvíjali, povedzme, v 50. rokoch, 40. rokoch, 50. rokoch jadrové zbranie. A vyzeralo to, že sa sami zničíme a ten potenciál na to zničenie celej Zemegule niekoľkokrát je stále v tých nejakých raketových silách. Ale predsa len bolo ľudstvo schopné urobiť nejaké globálne dohody, zabrániť šíreniu. Však koniec koncov teraz aj pri tom Iráne je to jeden z dôvodov, aby teda ďalšia krajina nenadobudla jadrové zbranie a aby sa to nešírilo nejakým nekontrolovaným spôsobom. Tak myslím si, že je už najvyšší čas, aby sme začali, povedzme, uvažovať o takýchto nejakých globálnych alianciách, globálnych nejakých zábranách, ochranách, mantineloch. Ale nefunguje to veľmi dobre, lebo OSN a teraz dokonca minulom roku, keď bolo nejaká úprava, nejaká rezolúcia, len rezolúcia o tých nejakých samorozhodovacích zbraniach, tak Spojené štáty hlasovali proti. Okay. Čiže už, no ale jednoducho netreba sa vzdať, je to strašne pomaly, ale by som povedal, že máme dobré nejaké skúsenosti
povedzme s tou jadrovými technológiami, ale aj povedzme s klonovaním, že aj to je strašne nebezpečná technológia, ktorá už relatívne dávno bola vyvinutá a predsa sa nám podarilo to nejako zastaviť, že nie v každom laboratóriu klonujeme človeka nejakého nového. Takže nie je to také akože beznádejné, no ale je potrebné. A tu opäť by som povedal, že Európa má obrovský potenciál, lebo Európska únia je dôveryhodný partner. Oveľa dôveryhodnejší ako Čína alebo Spojené štáty aj povedzme v tých ostatných krajinách. Čiže minimálne taká tá aliancia ostatných krajín Európy, ktoré nie sú členmi Európskej únie, Británia, Nórsko, Švajčiarsko a tak ďalej, prístupové krajiny, ale potom aj Kanada, Austrália, Južná Kórea, India do značnej miery a tak ďalej. A potom aj tie rozvojové krajiny, lebo tie to cítia. Tie cítia, že ja som bol pred pár rokmi na jednej konferencii v Južnej Afrike a tam veľmi otvorene hovorili o dátovej kolonizácii. Čiže tam oni to veľmi silne pociťujú. Čiže ten priestor tam je, len nejako nevidím, že by v tomto smere sme vyvíjali aktivity. A myslím, že najvyšší čas. Jonatan, kde je podľa teba hranica medzi skutočne prelomovou implementáciou AI vo firme a obyčajným nejakým AI washingom? Kedy si firma len tak pripne nálepku, že AI powered k starému softveru, aby zarobil viac na licenciách? To je aj washing, vidíme vlastne všade teraz, nielen vo firemných softveroch, ale aj v klasických softveroch alebo riešeniach. Keď sa na to prakticky pozrieme, tak ak nasadím takéto riešenie do firmy a vypnem ho povedzme na týždeň, na dva, všimne si to niekto. To je úplne prvý indikátor, že ak si to nikto nevšimne, tak asi to nejako veľmi neprispieva k tej firme. Potom ďalšia vec je, že niektoré tie riešenia prispievajú k zvýšeniu osobnej produktivity, ale neprispievajú k zvýšeniu produktivity celej firmy. To je ďalší taký ukazovateľ. Neznamená, že je to riešenie zlé, ale že sú tam pravdepodobne nejaké bariéry na to, aby sa riešenie nasadilo. Ďalšie kritérium môže byť, koľko ľudí a ako často používa také riešenie. Pokiaľ to používa jeden človek, alebo nikto, tak asi to riešenie nie je vhodné pre mňa. No a ďalšia veľmi podstatná vec, teda okrem merateľnosti používania a tak ďalej, je, že všetky tieto systémy dokážu halucinovať, dokážu spôsobovať chyby. Existujú okolo toho riešenia nejaké nástroje, ktoré dokážu odsledovať, kedy ten umelo inteligentný nástroj halucinuje, kedy robí chyby, viem si to vyhodnotiť. Sú tam nejaké vyhodnocovacie nástroje, na ktorých si viem otestovať, že ešte stále funguje správne. Takže keď mi niekto dodáva nejaké AI riešenie, tak okolo neho by mala byť vybudovaná celá táto infraštruktúra. Lebo LLM-ky ako také, to je len mozog, ale my im potrebujeme dať ruky a nohy, aby dokázali nám pomáhať reálne vo firme alebo aj v bežnom živote. Pokiaľ tieto ruky, nohy nemajú, tak naozaj to zostáva iba v teoretickej rovine, že je to riešenie pre firmu, ale firma z toho nebenefituje. Takže musí s tým prísť celá táto infraštruktúra a práve tam vidím ten posun, že doteraz sa všetci naháňali na, čo sa týka rýchlejších, lepších LLM-iek, teraz sa začínajú pozerať na lepšie nástroje, ako tie LLM-ky využiť, ako minimalizovať halucinácie, ako naozaj vybudovať celú tú infraštruktúru. Takže okrem tých firiem, ktoré budujú tieto mozgy, umelo inteligentné. Je teraz veľká skupina firiem, ktorá práve buduje takúto infraštruktúru pre agentic AI a pre nasadenie vo firmách, aby to bolo naozaj kontrolovateľné, monitorovateľné a využiteľné prakticky. Super. Vlado, ty si už spomenul vlastne tých dátových anotátorov alebo vlastne tých v rozvojových krajinách, čiže už si o tom hovoril, tak Jonatan, vrátim sa k tebe, že Tristan Harris, bývalý etik dizajnu Google, spoluzakladateľ Center for Human Technology a hlavný protagonista dokumentu Sociálna dilema, čo bol na Netflixe, hovorí, že firmy sú v pretekoch o nasadzovaní AI bez ohľadu na rizika, len aby nestratili krok s konkurenciou.
Cítiš tento tlak aj u tvojich klientov alebo v tom okolí, že sa rozhoduje nie podľa pripravenosti, ale podľa toho strachu, že niečo stráti, ako klasické FOMO? Fear of missing out. Áno. Nevidím to, že by išli do toho bezhlavo. Samozrejme, každý sa bojí, že umelá inteligencia by mu mohla narušiť biznis, spôsobiť škody, zrušiť reputáciu. Aj keď si povieme, že povedzme na 99% umelá inteligencia funguje, tak ak mi to v jednom zo 100 prípadov urobí v banke zlú transakciu, tak tá banka okamžite stratí akúkoľvek reputáciu. Takže fear of missing out vidím, ale nevidím tam tie akcie, že by za každú cenu nasadzovali takéto riešenia. Skôr sa pýtajú, ako by mohli experimentovať, že vyskúšať si to, aby mali nejaké dáta, že teda či naozaj to pomáha. Podľa prieskumov viac než polovica manažerov hovorí, že naozaj presmerovali nejaký budget do umelej inteligencie, nie preto, že by tam videli prínos, ale preto, že sa boja, že niečo zmeškajú, tak investujú do toho, aby si to vyskúšali. Zároveň viac než polovica manažerov hovorí, že za prvé ľutujú, že prepúšťali ľudí na základe prísľubu umelej inteligencie a ďalší hovorí, že nevidia ten prínos umelej inteligencie. Takže ten strach tam je, ale keď si zoberiete, tak veľmi to pripomína 80 roky. Tam sa hovorilo, že v 80 rokoch to bola tá éra PC-čiek, prvé počítače vo firmách. Tak sa hovorilo, že počítače vidno úplne všade, okrem štatistík o zvýšenej produktivite. Bolo to preto, že sme využívali počítače ako písací stroj. Nemali sme vybudovanú celú infraštruktúru okolo počítačov. Nemali sme ich prepojené, zosieťované, nemali sme centralizované dáta, nemali sme software, ktorý by sme vedeli produktívne využiť na tých počítačoch. Takže v tom čase produktivita absolútne nebola zvýšená vďaka počítačom. To prišlo až neskôr. Ale to boli práve tie prvé momenty, kedy sme si tie počítače vyskúšali, začali sme premýšľať, ako by sme ich mohli použiť. A teraz myslím, že nikto nespochybňuje, že nám umožňujú fungovať efektívnejšie, dokážu nás urobiť oveľa produktívnejšími, ale musela tam byť nejaká prechodná doba, keď sme ich začali naozaj efektívne používať. Museli sme si premyslieť, ako, a následne sme ich začali používať. A takisto tam boli veľmi podobné chyby, ako teraz pri umelej inteligencii, čo sa týka rôznych vírusov, straty dát, nesprávnych programov a podobne. Mám poslednú na teba otázku v tomto, že teraz keby som robil pod tebou a večer si urobil všaký brainstorming, som jeden riaditeľ nejakej divízie, a si povie, že ten Miloš tam aj nemusí byť, veď toto mi urobí AI, tak čo by si urobil? Zistíš dáta a fakty, že vlastne to, čo robím, by vedelo teoreticky urobiť AI. Ty ako manažer, čo by si urobil? Veľmi Často sa o umelej inteligencii rozpráva práve v tom... Závisí od toho, aký ten Miloš je. No, to je tá otázka. Áno, ale často sa o umelej inteligencii hovorí, že nahradí prácu, čo sa berie spôsobom, že umelá inteligencia nahradí nejakého človeka pri danej práci. Otázka je, čo dokážem robiť s tým ľudským potenciálom, ktorý mám vo firme, ak časť ich práce prevezme umelá inteligencia. Na aké ďalšie veci ich môžem preškoliť, využiť, na také, ktoré tá umelá inteligencia povedzme nezvláda, alebo ktoré sú pre nich zaujímavejšie, produktívnejšie. Dokážem zvýšiť produktivitu práce. Môžem robiť na projektoch, na ktoré som doteraz nemal kapacitu, lebo neexistovali schopní ľudia na trhu. Momentálne, čo ja vidím, je, že firmy, keď hľadajú nových ľudí, tak majú problém nájsť ľudí. Nie, že by bolo príliš veľa ľudí na trhu práce. Dokáže práve tento nedostatok tých ľudí prekryť umelá inteligencia, že nemusím príjmať nových ľudí, ale naozaj dokážem urobiť viac s tými ľuďmi, ktorých mám vo firme. Takže aj keď sme sa rozprávali s nejakými firmami, ktoré začali používať umelú inteligenciu, tak hovorili, my teraz dokážeme produkovať o mnoho viac a pozrieť sa na projekty, na ktoré sme doteraz nemali čas. A neprepúšťali ľudí. Ja som čakal, že povieš, že AI budeš konfrontovať, že nie, Miloša si tu chce nechať, lebo je super. ideme, som to troška chcel odľahčiť. No, ale možno ešte k tomu, že je to naozaj tak, lebo ja si pamätám pred nejakými 5 rokmi nejaké európske štatistiky hovorili, že do roku 2030 nám bude chýbať okolo 19 miliónov kóderov, teda programátorov. No a dnes vidíme, že nie, že dokonca táto časť ich práce je v ohrození. Takže ono sa to mení. A to nebolo pred 100 rokmi, to bolo naozaj 2021.
a 2022, kedy tieto štatistiky sa nejako vypočítavali a sa uvažovalo, ako zvýšiť kapacitu, vysokých škôl, školení a tak ďalej. A vlastne sa ten problém vyriešil. Ja by som prispel jednou štatistikou, že naozaj v roku 2021-2022 klesol mierne dopyt po programátoroch, ale teraz začína stúpať. Takže boli predpovede, že veľa programátorov v tomto roku a v ďalšom roku stratí prácu a opak je pravdou. Počet programátorských miest narastá a to je práve preto, že sme si uvedomili, že tá umelá inteligencia potrebuje veľmi veľa nástrojov a infraštruktúry, ktorú musí niekto naprogramovať, aby sme ju mohli veľmi efektívne využiť. A zároveň umelá inteligencia nám momentálne umožňuje rozbehnúť digitalizáciu, o ktorej rozprávame už roky, naplno. Európska únia teraz zavedla pravidlo, že firmy musí začať používať elektronickú faktúru do konca roku 2030. Postupne stále viac procesov sa bude digitalizovať. Stále veľa procesov beží iba na čistých papieroch medzi firmami. Toto sa bude meniť na všetky tieto integrácie, bude treba viacej programátorov. Takže naozaj programátor v spojení s umelou inteligenciou dokáže urobiť toho viac a vďaka tomuto nemáme až tak veľký nedostatok programátorov, ako sme si mysleli, že budeme mať. Naozaj na to umožňuje toto spojenie preklenúť na tú priepasť, ktorá tam vznikala. Tam možno bude problém možno s tými juniormi, mediormi, lebo ako hovorí, že hľadajú programátorov skôr takých, čo už vedia robiť z AI a nejakých seniorov.